Návod na obsluhu tkáckého stroja Lorenz 40. Rozbalenie stroja. Najskôr to rozviažeme. Otvoríme. Tak. Zafixujeme utiahovacími skrutkami. Zafixujeme to ešte tu. To isté urobíme aj na druhej strane. Odviažeme. Otvoríme. Tak. Zafixujeme motúzikom. A dotiahneme fixovacie matky, aby sa nám to nehýbalo. Upevnenie stroja na stôl. Krosná potom položíme na stôl. Tu sú zarážky. Dáme to presne na okraj stola krosná. Potom to zafixujeme prípravkom. Rovnako tak urobíme aj druhú stranu. Znova zoberieme si prípravok. Zafixujeme to, aby sa nám krosná na stole nehýbali. Teraz otvoríme pomocné ramienka. Na jednej aj na druhej strane. Teraz sú krosná pripravené, upevnené na stole a môžeme začať s nanesením osnovy práve tu. Nanesenie osnovy. Postup pri nanášaní osnovy. Nanesieme osnovnú niť na kovovú tyčku. Ťaháme to smerom hore. Dáme to do zárezu prehadzovača. Prejdeme cez vrchný valec. Panovák, cez dolný valec pretočíme cez tyčku a pokračujeme smerom dole. Tak, tu zase z vonkajšej strany valca pretočíme. Postupujeme smerom hore. Takto. Pritom šponujeme niť. Postupne to španujeme a pokračujeme hore na horný valec. Ale už dáme do ďalšieho zárezu prehadzovača. Cez kovovú tyčku pretočíme zase
ideme teraz smerom hore. Dáme to do ďalšieho zárezu. Cez vrchný valec. Potom zase smerom k dolnému. Postupne stále, ako to robíme, tak upravujeme vzdialenosť medzi jednotlivými niťami, takto. Týmto spôsobom ideme znova na kovovú tyčku. Obtočíme a pokračujeme smerom dole. Teraz z vonkajšej strany valca. Tak. Pokračujeme smerom hore. Upravíme niť a neustále pritom šponujeme dostatočne. A ideme opäť dole do ďalšieho zárezu. Okolo kovovej tyčky obtočíme. Upravíme vzdialenosť a ideme smerom hore. Cez ďalší zárez. Takto pokračujeme až do zvolenej šírky, ktorú sme si určili. Tkanie. Ďalší postup je nasledovný. Pred začiatím tkania vložíme asi 7 cm pás tvrdého papiera, ktorý slúži na to, aby nám na konci ostali strapce, a utkáme asi 5 riadkov z ostatných nití na spevnenie kraja. Skontrolujeme našpanovanie. Vzadu so španovákom skontrolujeme z jednej a z druhej strany, tak aby sa ľahko pretáčalo týmto preradzovačom. Keď je to príliš napnuté, tak to povolíme, tak aby sa to dalo ľahko pretočiť. Ďalší postup je takýto. Upravíme, upevníme to dole. Na tkáčskú ihlu natočíme patričný materiál. To môžu byť aj odrezky. Takto. A môžeme začať tkať. Prestočíme. Necháme tu kúsok vôlu na kraji, treba dodržať vždy oblúkovitosť. Tak. Oblúkovitosť na to, aby nám nestiahovalo kraj. Prehodíme preradzovač. Upravíme. Pevníme a zase prestrčíme tkaciu ihlu. Tu treba dať pozor, aby sme nestiahovali tie kraje a aby sme dodržali oblúkovitosť. Znova pretočíme preradzovač a spevníme. Zase prehodíme. Dodržíme oblúkovitosť. Prehodíme preradzovač. A dobre spevníme, aby to bolo pevné. Znova tkáčskú ihlu. Dáme pozor na kraje, aby sme nechali trocha voľného. Dodržíme oblúkovitosť, prehodíme preradzovačku a dobre spevníme. Znova zoberieme tkáčskú ihlu. Prestrčíme to.
necháme trocha vôľu na kraji, pretočíme prehádzovač a spevníme. Keď už sme pretkali takých 10-15 cm, tak to celé posunieme takto dole, aby sme tú oblasť tkania mali dole. Ukončenie tkania. Pri ukončovaní tkania každú druhú dvojicu nití prestrihneme. Použite ostré nožnice. Keď už máme nite porozstrihané, nasleduje uväzovanie. Uviažte to tak, ako vám to ukazujem na videu. Potom následne môžete zostrihať aj ostatné. A tie upraviť na dĺžku strapcov asi 7 cm.